mi naozaj zle, Luko. Nalej mi vodu. Kde máš tie tabletky, čo ti predpísal doktor? Ty si tu jediná moja priateľka. Priateľka? Ja už s tebou nechcem mať nič spoločné. Ideš s nami na takú malú pašeráckú prechádzku, čo? No, bože. Ty mi nehovor. V tom prípade z môjho rady tu ide o rampu. Larisa. Hranica. V piatok o 20.35 na Jojke.